Odporná a brutálna vražda mladej Iriny, ktorá sa udiala v Amerike a ktorú aktuálne rieši celý svet, poukazuje na fatálne zlyhanie celej západnej spoločnosti ako celku. Je nemysliteľné, aby 14-krát súdne trestaný násilník na drogách s psychickými problémami mohol voľne chodiť po spoločnosti. Rovnako to však ukazuje na to, aké neuveriteľne pokrytecké sú médiá, ktoré o tomto prípade de facto neinformovali, keby neexistoval tlak ľudí na sociálnych sieťach. Rovnako to ukazuje, ako veľmi je rozdelená spoločnosť, keď mladej Irine po tom, čo bola dobodaná do krku, ako môžete vidieť na týchto brutálnych záberoch, nikto z okolo sediacich nepomohol. Teraz si predstavte na malý moment, že by sa celá situácia otočila. Že by to bol Beloch, ten bezdomovec, ktorý bol 14-krát súdne trestaný a potom by bol na slobodu vypustený beložskou sudkyňou a priamo v autobuse by zavraždil čiernošské sympatické dievča, ktoré by sa vracalo z práce a 5 okolo sediacich belochov by jej nijak nepomohlo. Predstavte si, čo by sa dialo. Čo by písali médiá? Ako by horeli americké, ale dnes už aj európske mestá, pretože po smrti násilníka, feťáka a kariérneho kriminálnika, ktorý opakovane a celý život páchal kriminalitu a zomrel na predávkovanie drogami, nie na to, že ho policajti zatýkali, keď opätovne páchal kriminalitu a vspieral sa zatknutiu, po smrti Georgea Floyda boli po celom svete protesty, dokonca aj totálnych hlupákov na Slovensku, ktorí zdôrazňovali akési Black Lives Matter. Kde sú ale médiá teraz? Prečo mlčia? Prečo je všetko v poriadku? Predstavte si naozaj, že by to bolo naopak. Ja tu nechcem vyvolávať nejaké rasistické nálady, ale to, čo urobili médiá, jasne dokazuje, že životy pracujúcich, bielých ľudí sú pre nich ďaleko menej, než životy všetkých ostatných. Tuto vidíte jasne a zreteľne. Médiá sú to najhoršie, zákerné a podlé zlo. Nikdy im neverte. A preto, aby sa takéto veci už viac nediali, sa potrebujeme zbaviť progresívneho vedenia v našich štátoch a progresívnej justície a prestať brať vážne progresívne médiá.